Premiér Robert Fico hovorí, že atentátom na jeho osobu to ešte neskončilo a progresívne a liberálne médiá a ich poskokovia v PS a SAS vyrábajú ďalšieho cintulu. Obrazne povedané, ešte ani hlaveň zbrane opozičného atentátnika nevychladla a liberálne a progresívne médiá a ich sluhovia v opozičných stranách robia opäť všetko preto, aby sa na Slovensku znova strieľalo na predstaviteľa vládnej koalície. Preto, že vláda si dovolí mať iný názor, ako je ten povinný. Preto, že v súlade so zákonom rieši nespravodlivosti napáchané režimom Matoviča, Hegera a Ódora. Preto, že opozícia nevie so súčasnou vládou demokraticky súťažiť. Liberálne a progresívne médiá 24 hodín denne šíria klamstvá o rozklade právneho štátu a demokracie na Slovensku a dávajú jasné pokyny svojim poskokom v progresívnom Slovensku a v Saske, že musia burcovať ulicu, že občianska neposlušnosť je najlepší liek na boj s vládou vytvorenou na základe demokratických parlamentných volieb. A poskokovia poslúchajú na slovo. Na 13. augusta už zvolávajú ulicu. V poriadku. Proti Gustu žiadny dišputát ak by to bolo iba o pokojných protestoch. Ja však už teraz vidím niekde v prvom rade takéhoto protestu opozičného aktivistu, ktorý nabudený a povzbudený všetkými výkrikmi a obvineniami rečníkov na pódiu na adresu vlády, príde domov a začne čistiť zbraň. Hovorím to s plnou vážnosťou a konzistentne. Atentátom na mňa nič neskončilo, pretože opozícia nedostala príležitosť. Ktorú si tak želala. Mojou elimináciou rozložiť vládu a vyvolať predčasné parlamentné voľby. Liberálne a progresívne médiá a ich politické strany v opozícii vyrábajú ďalšieho cintulu. Veľmi dobre to vedia, ale nič proti tomu neurobia, pretože demokratický súboj neuznávajú a ani ho nevedia. Podľa nich je správne a dobré len to, čo si myslia oni. Aj preto vedia len burcovať ulicu. A individuálnych nešťastníkov, ktorí stláčajú spúšť. Je to smutný pohľad na opozíciu, vyzlečenú do naha. Nikdy v histórii moderného Slovenska média tak otvorene neriadili časť slovenského politického spektra, ako je to v týchto týždňoch a dňoch. Opozičné médiá sú frustrované výsledkami parlamentných a prezidentských volieb, pretože sú to presne tie médiá ktoré si pripisujú najväčšiu zásluhu za nástup Dzurindu a pád Mečiara, za víťazstvo Kisku či Čaputovej a nástup Matoviča v roku 2020. A svoju frustráciu už vôbec neskrývajú a doslova tlačia Šimečku a spol do burcovania a vyvolávania občianskej neposlušnosti. A opoziční politici ich poslúchajú na slovo, lebo bez týchto radikálnych a nenávistných médií by nevedeli existovať. Ak by sa vládna koalícia správala rovnako, máme tu vlnu nezvládnutelných občianských nepokojov, povedal Fico vo videu. Kliknite na odber v 4 news a získajte informácie o aktuálnom politickom dianí z celej Strednej Európy na jednom mieste.